Za najkrajší dar k 60-ke považujú tanečníci zo štátneho divadla v Košiciach dve dosky, ktoré získal súbor i jeho šéf Ondrej Šot na tohtoročnom oceňovaní najlepších divateľníkov v Nitre. Takto ovenčení oslávili koncom minulého týždňa okrúhle jubileum. Vyvrcholením osláv bola premiéra prvého multimediálneho divadelného predstavenia na Slovensku Odysseus. Niekoľkominútovým standing ovation odmenilo publikum predstavenia, aké ešte v slovenskom divadle nemalo možnosť vidieť. Tvorcovia baletu mu odhalili jeho nové dimenzie. No bolo to veľmi pekné. No bolo to nádherné, naozaj skutočne to bolo krásne. Bolo to veľmi dobre. Ešte som to nezažil také. Osud tanečníka, aby som tak má svoj rytmus a teda, ak cítite, že neviem, na 80% súbor je už vo veľmi pôsobivom, ale už menej perspektívnom veku, tak nemôžete veci nechať v tomto stave. A tak v roku 1974 založili Halásovci tanečné oddelenie na Košickom štátnom konzervatóriu. A podeliť sa mohli aj s vlastnými skúsenosťami. Som nechal kus srdca na tomto javisku. No a snáď pre mňa nezabudnutelné Paganiny. Ako náhle prídem sem do divadla, ja neviem, čím to je, ale nejako takto mi to znie, tá hudba, a tak nejako tak pripomína prekrásne chvíle. Viac ako 30 rokov kostýmy aj pre baletný súbor navrhuje Danica Hanáková. Balet je jej srdcovou záležitosťou a jeho vývoj vníma veľmi citlivo. Ono sa to posunulo do akejsi, dá sa povedať, skratky, alebo neviem, je to o inom. Aj ten balet je o inom, tanec, výraz. Nie je to už tá klasika. Nový rozmer dostal balet najmä príchodom choreografa a režiséra Ondreja Šota v roku 2000. Jeho netradičný prístup a úspechy priviedli do súboru aj nových tanečníkov. Z východu priniesli baletné majstrovstvo a precíznosť. Spoločne uviedli mnoho zaujímavých inscenácií, no na ocenenie museli čakať až do tohtoročnej jesene. Z Nitry si tentoraz balet i jeho šéf odniesli 2 ceny dosky za najlepšiu inscenáciu i réžiu. Ten úplne prvý moment bol super, pretože sme si telefonovali o polnoci, či kedy po polnoci, keď vlastne sa to všetko udialo. Je to radosť, pretože sme sa dostali medzi významné slovenské divadla, ako myslím medzi činohru a operu. Berieme to ako ocenenie nielen pre nás, ale pre celé divadlo. Pre nás ja si myslím, že to je veľmi veľký pokrok, že nás vnímajú už nielen ako baletných tanečníkov, ale ako hercov. Ale to pokračujeme ďalej a nám nejde ako o cenu, ale o to, aby naše predstavenie boli všetky dobrí. Odysseus, ktorý zožal veľký divácky úspech, je návratom Ondreja Šota k tejto inscenácii. Pred viac ako 20 rokmi ju pripravil v pražskej Laterne Magike. To je téma, ktorá ma v živote oslovila ako mňa samotného ako človeka, že keď som odišiel do zahraničia a som si myslel, že doma nie je veľmi dobre, tak nie je dobré ani tam, ani úplne doma. A celý život máte všade steny a vy musíte s tým bojovať a preto ten Odysseus sa mi páči. A prečo sa spolu s Ondrejom Šotom k projektu vrátil aj autor hudby Michal Kocáb? Hlavně kvůli Ondrovi, že jo? Protože Ondra je obrovský entuziasta, vyrost ve velkýho machra, který teda to vzal tak velkoryse a takovým hákem a takovým fofrem, že mě úplně šokoval, ten výsledek je vynikající. Máte to za sebou, ako sa cítite už teraz po premiére? Výborne sa cítim. Nemám čo dodať, akože som šťastná, že to dopadlo dobre. No. Veľmi príjemný pocit. Som šťastný.